Peking, kde žiaľ Bohu parlament poprvé nereaguje zákonmi na to. Zatiaľ sa to len používa nebezpečné prenasledovanie, čo je pojem len približný. To nezahrania všetko, čo do tohoto patrí. To je prvá vec. Druhá vec, ktorá sa vlastne týka tohoto, je, že ukážem stalking, ktorý sa vykonal na skupine obyvateľstva. Konkrétne ja som mal najväčší úspech, že si ma všimla vôbec polícia, ale ukážem vám veľmi hanblivú prácu policajného zboru v tejto záležitosti, ktoré spáchali trestný čin schvaľovania a nadržovania trestného činu. Takže násilie na skupine obyvateľstva, vybrané skupine obyvateľstva, ktorý sme združení do občianskeho tribunálu. Takže to sú fanaticky narušení odporcovia, duševne narušení s poruchami osobnosti, aj mentálnymi poruchami. Ľudia, ktorí žijú v ilúzii nejakého vojny, boja a tak ďalej. Takže ukážem vám stránku, ktorá sa týka práve tohoto a poukážeme si to aj súčasne s inými ukazovateľmi ľudí trestnej činnosti. A na záver, samozrejme, ako som povedal, príde riešenie. Takže poďme sa najskôr na to pozrieť, čo je stalking a budeme sa teraz tým jednotlivým veciam vyjadrovať, ako to všetko prebiehalo. Čiže, ako stalking, to je nebezpečné prenasledovanie, sa v minulosti označovali situácie, keď dochádzalo k prenasledovaniu celebrít fanúšikmi trpiacimi psychickými poruchami. Možno ho charakterizovať ako systematické, excesívne, teda všeobecne výstredné obťažovanie inej osoby prejavmi nežiaducej pozornosti, podmienenej obdivom, tu nie, nenávisťou či pomstou. Pri stalkingu prichádza k interakcii, teda vzájomnému kontaktu stalkera, prenasledovateľa a obete, ktorá typicky prebieha v niekoľkých fázach. V prvej fáze sa najčastejšie objavujú pokusy zo strany prenasledovateľa nadviazať kontakt s obeťou pomocou rôznych komunikačných prostriedkov. V dnešnom období sa ich ponúka pestrá škála, kde okrem telefónu dominuje internet. Budem čítať doslova to, čo tu napísal. Takže predtým hovorím hviezdičku dajme, aby to nepočuli deti. Nazdar, ty tupý mrzák. Dnes stál som rovno pri tebe. Cítil som ten tvoj odporný zápach. Bolo mi z teba na piču. Prečo nemáš masku, keď sedíš vo vlaku, ty kus kokota? Snad sa nakazíš. To by som sa veľmi zasmial. Haha, ty lovec, pohrávam sa s vami ako mačka s myšou. No a tu dal dôkaz, odfotil si. Odfotil si ma vo vlaku, ako sedím s mobilom a tak ďalej. Ešte druhú. Dal fotku môjho kolegu a podobne. Takže tu máme ukážku toho, že jednak úroveň vyjadrovania sa človeka z vyššej sféry, vrstvy, ktorý sa hrá, ľudia, ktorí majú BMWčko, ktorí majú peňazí, mladí a to je úroveň ich vyjadrovania. To isté som dostal v tomto istom duchu, mi poslal aj na mobil SMS-ku.
Tak si ju pozrime. Vám ju prečítam, aby ste videli, akí sú to dobrí ľudia. Tu mi poslal na mobil, len SMS je a neodosielateľ. Obzri sa, ty šmatlavý lovec, tie zajebané šortky si si kedy naposledy pral. Boha, vo vlaku po tebe ostal riadny smrad, ty hnilá pečienka. Pozdravuj hasiča, au, au, daj si masku na tú smradlavú papulu, keď sedíš vo vlaku, ty tupé hovno, s pozdravom Ján Meleš. Druhá forma, no je to obťažovanie, snaha navodiť sa do mojho vedomia. Tu je napríklad súkromné číslo. To súkromné číslo, to sú oni. Vyvoláva na to súkromné číslo, potom čo som zablokoval tie karty, lebo teraz je móda, dajú sa kúpiť karty bez identifikácie, tak mal čo ja viem, zo Zimbabwe, alebo z Anglicka a všelijaké, tak to som poblokoval, tak aby som už neblokol, dal súkromné číslo, aby bolo neidentifikovateľné. Dal som ho dnes na políciu, aby ho identifikovali a riešili. No, zase uvidíme, čo polícia. Takže tam sa snaží mi vyvolávať aj v noci, o jednej, o druhej a podobne. Áno, oni robili aj voči nám to, čo sa tam uvádza, že hlavne erotické časopisy a oni aj erotické pomôcky na moje meno nabúrali sa do Gmailu môjho. Cez môj Gmail objednávali za 200-300 eur erotické pomôcky a tak ďalej. Ďalšiu fázu stalkingu charakterizuje rastúci psychický nátlak zo strany prenasledovateľa. Môže mať formu vyhrážania, zastrašovania, osočovania či zverejňovania súkromia obete. Známe sú prípady, keď si prenasledovateľ objednával menom obete rôzne služby alebo veci, zverejnil jej telefónne číslo a adresu v inzerátoch erotických služieb, ničil majetok obete. Zahŕňa rôzne menej závažné delikty, ako je klopanie či kopanie do dverí, ale aj tie najzávažnejšie činy. Z praxe sú známe prípady, keď prenasledovanie skončilo smrťou alebo zabitím obete. Zameriam sa teda hlavne na udalosti, ktoré sú spojené s pôsobením týchto narušených jedincov. Našla sa skupinka ľudí a im to veľmi vyhovuje, že títo ľudia prišli s tým, že snažia sa zlikvidovať občiansky tribunál. Doslova a do písmena to aj sami potvrdili. Mám tu taký doklad. Na zavávim, že tento odkaz je venovaný špeciálne tebe za všetky členov odborného tribunálu. Vidíte, tu je už prvý náznak. Sú to, som naznačil, títo kyberteroristi v prvom rade nemajú svoje meno. Majú anonymitu, sú schovaní, vidíte, masky používajú, zmenený hlas. Nie, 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 Mickey Mouseovský. Vytvorila sa skupinka ľudí, odhadujem, základ tvoria asi 3-4 ľudia, ktorí majú príznačné názvy zo zvieracej ríše. Povedal by som, že takým ich šéfom je asi jazvec, ten jediný si nedal prídomok, žiaden prívlastok. Jazvec, a niekedy si hovorí Meleš, Ján Meleš, inžinier Ján Meleš a podobne. Vystupuje pod rôznymi menami. Prejavuje inteligenciu, to je, uvidíte v tom forenzno-psychiatrickom posudzovaní, že sú mnohí z nich aj inteligentní, ale majú zníženú rozpoznávaciu schopnosť etických a morálnych noriem a prechádzajú až do oblasti trestného činu bez problému. Takže to je ten prípad. Dôkazom toho je, že uvádzal mi, že volá sa Meleš
a po latinsky meles je jazvec, tak si dal meno jazvečisko. To je dôkazom toho, že hrá sa so slovami, hrá dá významy určité, väčšie. Takže vráťme sa teraz k tejto skupine. Príznačné pre nich bolo, že si dávali mená ako retardovaný v podstate, sprostý potkan, toho ste mali teraz akože počuť, sprostý potkan. Potom máme debilný pes dedinský, drbnutá mačka a podobne. Takže to znamená, že takéto neskôr si už dávali všelijaké ľavé zadné koleso a tak ďalej, podobne, ale toto bolo akoby ich základný signál. Rozhodne sú to sympatizanti a členmi stránky Zomri. Tak tam sa prejavujú vlastne ich zvrhlé stránky, ktoré sú v týchto ľuďoch, sa prejavujú v plnej miere. Takže vráťme sa teraz k tomu, aby sme prišli tej udalosti alebo tým sledom udalostí, ktoré nastal a ktoré sú jasným dôkazom stalkingu. Presne teraz pôjdem podľa toho, ako sa tam uvádza. Hovorí sa, že v prvej fáze nastáva pokus o kontakt. Ten nastal pred cirka 2 rokmi, kedy v živom vysielaní tzv. Ján Meleš prišiel s nápadom, sprvu volal a hádal, snažil sa polemizovať, hádať. A potom mi akože dobrácky zavolal s tým, že chcel, aby sa oživilo živé vysielanie, že aby malo lepšiu sledovanosť a záujem a napätie, že aby vy tam máte, tak mi povedal, vždy tých ľudí, ktorí s vami súhlasia, vy sa len doplňate. Ale bolo by dobré taký niekto ako som ja, kto vám bude oponovať. A to už bude zaujímavé, môže byť hádka, tak hádku som odmietol, ale som si vtedy povedal, že môže to byť možno zaujímavé, že vyskúšame. Až potom som asi na druhý, tretíkrát prišiel na jeho psychologickú hru. Cieľom bolo vlastne nadviazať kontakt s tým, že postupne bude spochybňovať občiansky tribunál, bude nabúravať pojmy, ktoré používa občiansky tribunál, ako zákonodárna moc, trebárs, suverenita a ďalšie veci, ktoré používame. Takže ich cieľom a plánom, ako ten sprostý potkan, v tomto nie, ale v druhom takom videu, vyhlásil vojnu občianskému tribunálu. Vidíte tak určitú infantilitu týchto ľudí, vyhlásiť akože vojnu, hrať sa na ľudí, bojovníkov. No ale my sme povedali, že tú vojnu prijímame a odkazujeme, až príde na to, vo vojne sa robia škody, vo vojne sa mrzačí a vo vojne sa zabíja. Takže aby si to uvedomil. Čiže vidíte určitú retardáciu mysle, infantilnosť určitú, ktorá je tam, určité povznesené akoby ideály a páchajú, uvidíte neskôr, závažné zločiny. Závažné zločiny páchajú a na jednej strane sa cítia byť akoby boli vzorom, neustále vykrikujú, my si platíme dane a kritizujú, vy máte exekúcie a podobne, takže základným kritériom týchto ľudí je platiť dane a nemať exekúcie, ale páchať trestné činy, ktoré my nepáchame žiadne, to im nevadí. Tu si uvedomte to myslenie tých ľudí a úplne disociálne, antisociálne myslenie týchto ľudí. Oni si určitý princíp vyberú za hodnotný a sú schopní páchať. Ale postupne začali ich útoky nadobúdať už formu trestných činov. Prvé, čo bolo video, si pamätám, kde uverejnili z ruského portálu, to bolo chlapa, ktorý štekal a zhodou okolností mal trochu podobu na magistra Klányho. Uverejnili v hlavných správach, že právnik magister Klány chodí po Prievidzi a šteká.
a uverejnili to video. A teraz aj do diskusie, keď boli, čo chcete od takého klánio, čo chodí po prievizi a šteká. Začali dehonestovať jeho osobu falošnými vecami, uvedomme si. Nie pravými, falošnými vecami. No, teda naplnili skutkovú podstatu už trestných činov. No, ďalej začali útoky na mňa, kde začali s dehonestáciou mňa, mojej osoby. Prejavom stalkingu má byť vlastne, nie je to tam uvedené, to je v druhom takom hodnotení stalkingu, nemôže byť všetko. Prejavom má byť zbavenie dôvery tej osobnosti. Zbaviť tú osobnosť, aby jej prestali veriť. Spraviť ju morálne odpísanú. Teda ju odizolovať od spoločnosti a už keď bude sama, už je moja. Už ju dobijem, už ju dorazím. To je ten zmysel. Je to hyenistický, krutý zmysel, ale títo ľudia sú tým posadnutí. To znamená, že snažili sa vlastne dehonestovať našu osobu. Predovšetkým mňa, potom kolegu, priateľa nášho Jozefa Klányho, no a potom v neposlednej miere aj mojho syna, útoky na neho. Takže poďme si to pozrieť, ako sa to realizovalo. Tak prvé napríklad, prejdime k dehonestácii. Tu máme hlavný správa, som spomínal, tzv. Jan Meleš, vidíte ešte tvár, ksicht vybral, dávajú najavo výstrednosť, robia si show a tak ďalej. A tu máme základné tvrdenia občianskeho tribunálu vyvrátené samotnou ústavou Slovenskej republiky. No, samozrejme nič nevyvrátili, oni môžu len vyvrátiť to, čo vypijú, nafetujú sa a zjedia. Ďalej vidíte, kto je prievidský psí muž, je nebezpečný, video a tak ďalej. To je prvá forma teda útoku na nás. To som spomínal, že tu nám máme pokus o dehonestáciu iného charakteru. Ďalej tu vidíte moja karikatúra ako ja, Milan Laurinec a jeho úpadok a podobne. Tu mám hav a tak. Ďalej tu sú články. Klány Laurinec, rozobratý Laurinec, prievidský psí muž späť v akcii a tak ďalej. Mňa nazvali petolízačom, ma to zbili, okradli, zadržiavali postaršieho pána P.I. a tak ďalej. Nebol žiaden postarší, všetko je vymyslené a tak ďalej. Čiže tu vidíme, ako sa snažia dehonestovať naše osoby. Tu nám máme takisto ďalšia dehonestácia, ktorá je, snažili sa vyvolať spor medzi mnou a Martinom Daňom. Tak tu rozoberajú ďalších ľudí, členov občianskeho tribunálu v hlavných správach. No, tu samozrejme náš známy pán Šarovský, on vôbec to nepísal, len zneužitá jeho fotka, jeho meno a tak ďalej. Vidíme šéf Únie autodopravcov, posledný Mohikán Laurinec za jeho pád na dno. Okrem toho Jožka Klányho dalo sa to zniesť. Ale už potom nastala séria úplných dehonestácií, klamstiev, podvodov a zámerné vytváranie úplne iného obrazu. Tak jedného dňa som sa zobudil a už ráno ma čakalo ale 4-5 správ, kde hlavné správy uverejnili toto. Milan Laurinec vysvetlil, že je vlastne ŠTB. Pán Milan Laurinec byl informátorem štátnej bezpečnosti. No, tu využili meno Jiří Zapletal, to bol ten, bol Juraj Zapletal, ktorý nás okradol o kameru. A tu aj dali, že zberateľ videokamier, ešte si robili takú srandu, taký hyenizmus z toho. No a tu uverejnili moju fotku zo študentských čas z vysokej školy.
Áno, taký som bol ako Ľudovít Štúr. Uverejnili túto fotku a vymysleli preukaz ŠPB. Ja neviem, či vôbec majú oni preukaz, alebo či čo existuje. No a tu si všimnite, dali, sunuli tam falošné údaje. Napríklad tu nám si zoberte, sú veľmi dobrí vo falšovaní v počítačoch. To sa im musí nechať, všimnite si. Písmo je trošku podobné také, ako je tu. A je tu Milan Lavrinec, mal som vraj prezývku Rozhlas a tak ďalej. Keď si nájdete originál tejto strany, tak je tam úplne iný človek. Úplne iný človek. Žiaden Milan Lavrinec neexistoval, že by bol členom tohoto. No a takéto dehonestácie mali potom ohlas. Som prekvapený, že človek ako je Vladimír Pavlík, ktorý sa hrá na reportéra a podobne, tak uverejnil na základe toho článku, ako politická mafia s pomocou konfidentov ŠTB, psychopatov a alkoholikov zdiskreditovali myšlienku a ciele občianskeho tribunálu. No samozrejme, tým psychopatom, alkoholikom a tak ďalej som mal byť ja a dokazoval na základe toho, že som tam bol vedený ako člen ŠTB. Je zarážajúce, že novinár si nenalistuje ústavy pamäti národa, nenájde na internete a nepresvedčí sa, či existoval nejaký Milan Lavrinec ako príslušník ŠTB. Takže toto je taká prvotná forma, ktorá bola, potom už hovorím, zachádzali do vecí, tu na uverejnili inde, Milan Lavrinec is homosexuál. Im nevadilo, že mám dvoch synov, dve ženy som mal. Nám sa podarilo, keď sme pri tomto, vypátrať tieto osoby. Takže poďme na to. Tu máme detail tohoto mladého psychopata, arogantného, ktorý si hovoril Peter Hečko. Vidíte už poprvé ten výzor, pivo, cigarety a podobne, bohatý život. Tu ho môžeme vidieť, ako sa prezentuje pri aute BMW, nie pri nejakej škodovke alebo pri Trabante. Tu je pri BMW a tu si všimnite, v BMW sa dá odfotiť. Machrovský, fľaška alkoholu, pohárik a Macher BMW. Macher BMW. Takže toto máte také niektoré zábery. No a teraz sa poďme pozrieť na to, že ich útoky samozrejme prechádzali aj ďalej. Spomínal som môjho syna. Prečítam vám to. Uverejnili fotku môjho syna. To je presne to, čo tam sa uvádza o stalkingu. Ahojky, naschvál meké ídary ešte. Som Andrej, ale taťko ma volá Andy. Som gej a som na to hrdý. Rád smúlam a hltám cikule až hlboko do krku. Vylizujem predkošky a hltám veľké porcie semena. Som pasív a moja riťka je pre vás otvorená. Ozvite sa, som osamelý. No a samozrejme, nezabudli uviesť konkrétne meno. Takže znovu si to pozrime. Nezabudli uviesť konkrétne meno. Andrej Laurinec. Neregistrovaný Bratislavský kraj. Staré číslo telefónu, ktoré už nemá, uviedli. A web dali občiansky tribunál SK.
Takéto veci, ako že som bol eštebák, alebo uverejnili, že prepis vraj Kočnera, rozhovor telefonicky mňa a Kočnera, kde som žiadal, aby mi 1000 eur poslal, no taký chuďák Kočner, aby mi len 1000 eur dal. Ja môžem povedať, že Kočnera som v živote nestretol, jedine sme sa mohli stretnúť tak, že on bol na parkovisku v aute, alebo išiel autom okolo po ulici a ja som tedy prechádzal. To sme sa mohli jedine stretnúť. Nikdy sme si netelefonovali, no a možno ani nevie Kočner, kto je Laurinec. No a zase vyrobili taký v hlavných správach článok, kde bol prepis telefonického rozhovoru, originál samozrejme neexistoval, kde občiansky tribunál žije tak, že Kočner ho dotuje, ja prosím o 1000 eur. Zajímavé bolo, že som stretol aj dvoch, troch ľudí a bavíme sa odrazu na konci. A je to pravda s tým Kočnerom? Bez mojej prítomnosti žiadne výpovede, hej? Neboj sa. Rozumieš, čo mám robiť? Neboj sa. Ani slovo bez mojej prítomnosti. Tak toto vyzeralo dnes ráno pred okresným riaditeľstvom policajného zboru v Partizánskom. V putách malo skončiť 12 ľudí. Vycupýtal som von, chlapci. A Naka sem nabehla pred môj dom, že moje auto, ktoré mám, je kradnuté a že mi ho musia zabaliť. Občania Prievidze však môžu už spať pokojnejšie, vďaka hrdinskej vytrvalosti slovenskej polície sedí páchateľ a sprisáhanec Jozef Klán junior v Ilavskej base. Ďakujeme. Pre televíziu Meleš, Henrieta Prsná. Surovo dehonestovali a pritom sa jednalo, že syna Jozefa Klány ho chceli zavraždiť. On sa bránil. Zavolali políciu, polícia prvýkrát nič neriešila, druhýkrát zobrali toho, čo sa pokúšal zabiť ho a na druhý deň zobrali aj syna. Obeť. A títo ľudia úplne vykonštruovali úplne iný obraz. Vidíte, takže takto zdeformovali. Uniklo im tá veta, tá obeť, že kde má firmu. Syn Jozefa Klány ho nemal. Nemá a asi ani nebude mať firmu. To im uniklo v tom mali, keď už tak vystrihnúť z tej reportáže, aby to bolo dôsledné. Ale vidíte, ako konajú títo ľudia. Stalking máva rozličnú dĺžku. Častejšie a menej riziková forma sa ukončí z pravidla do 2 týždňov. Dlhšie epizódy však zvyknú pretrvávať aj mesiace alebo roky, čo pre obec znamená vyššie riziko závažnejšieho poškodenia. V prípadoch, keď ide o premyslenú činnosť, ktorej motív je uvedomovaný, stalking páchajú najmä jedinci s poruchami osobnosti. Najčastejšie ide o osobnosti s disociálnymi, paranoidnými, paranoidnými, narcistickými, obdivom seba, schizoidnými, obsedantnými, teda nutkavými, či emočne nestabilnými charakteristikami. Pri forenzno-psychiatrickom posudzovaní, lebo to sú už závažné poruchy osobnosti,
Týchto páchateľov sa vychádza z predpokladu, že jedinec s poruchou osobnosti má svoj poznávací aparát neporušený a je schopný usúdiť, že čin nezodpovedá sociálnym a etickým normám. Aj základné mechanizmy regulácie správania sú pri poruchách osobnosti zachované. Preto nie je dôvod na priznanie podstatne zníženej schopnosti ovládať svoje konanie. Úplne šokujúcim spôsobom týrali a týrajú dodnes dve osoby. Spomínal som Karla Schießlera, to je jedna strana, a druhá strana je ten Čech, ktorý žije vo Viedni ako DJ a ešte má zamestnanie. Žije spoloinvalidnou družkou a to, čo si dovolujú tam voči nemu, to je už prechádza hranicami absolútneho pochopenia akéhokoľvek. To znamená, je to šok. Pre názornosť len krátko priblížim. To je tá Wendy Kolárová a to je Petr Koval. Tak, tuto tiež kúsok. Fire out. No. Čo s nimi? Sú to v podstate horliví stúpenci občianskeho tribunálu. Zastali sa nás, dokázali sa postaviť na našu stranu, keď sme boli perzekvovaní políciou v Banskej Bystrici a podobne. No a vystupovali dosť aktívne. Takže sa stali terčom ich. A teraz počúvajte, to sa nedá povedať zvery. Čo tieto embryonálne výplachy, čo vlastne dokázali spraviť s týmito dvomi hlavne. Tak v prvom rade tie klasické začali objednávať na nich z erotických časopisov, teda erotických shopov, porno shopov a podobne, objednávať rôzne materiály a tak. To je také menšie. Potom napríklad začali uverejňovať na nich inzeráty, kde doslova si objednávali vraždu Petra Kovala. Potom zase vytvorili inzerát v jeho mene zase, že si objednáva on vraždu niekoho. Potom vyrobili na neho detské porno a počul som, že aj na mňa bolo. Skopírovali profil môj na Facebooku, len priateľov som tam nemal, to isté ani on. Ale fotky všetko skopírovali, vytvorili tzv. Identitu dvojitu mňa. A rozposielali v mojom mene, aj v mene Petra Kovala, rozposielali po ľuďoch rôzne porno videá a aj tvrdé detské porno. Petr Koval má dodnes uschované telefónne číslo jedného pána, ktorý mu volal, lebo oni uverejnili aj jeho telefónne číslo, keď ponúkal sex tejto mladej, tuším, 12-ročnej dievčine, ponúkal sex, tak otec mu volal, že príde mu rozbiť hubu a dobiť ho a podobne. Takže toto všetko, prídeme k tomu, podľa vyšetrovateľov, to sú len priestupky. Šírenie detského porna s úmyslom poškodiť druhú osobu, morálne, narušiť jej vzťahy a podobne, to je všetko podľa polície. Gratulujem, polícia, v Dúbravke hlavne. Podľa polície kriminálnej je to iba priestupok. Prídem k tomu, ukážem tie výgrci, ktorých sa realizovali. Takže toto je jedna vec. Druhá vec, pokiaľ viem, od Petra Kovala, takisto vypisovali jeho zamestnávateľovi tiež, aby ho prepustil, aby ho vyhodil. No čo samozrejme v Rakúsku nie je veľký problém, pretože
zamestnávateľ veľmi rýchlo povie, mňa nezaujíma, kto je na pozadí, čo je na pozadí. Jednoducho, je to problém, ktorý ja nechcem riešiť. Dovidenia alebo s Bohom. Snažia sa ohroziť na jeho existencii. Ďalej uverejňovali, a ešte koľkokrát uverejňujú v hlavných správach, len som spomínal, že tam už nemajú dlhú životnosť, rôzne jeho mená, výzory, fotky, Peter Kovalčík, Petr Kovalec, okolo 100 nikov vytvorili na jeho meno, na jeho tvár, rôzne upravené a tak ďalej, cukem pupe a tak ďalej, takéto všelijaké cukrová bábika a všelijaké takéto výmysly vytvorili a vyrobili na neho. Jednoducho, uvedomte si, je tu osoba obzvlášť chránená, zvlášť chránená osoba, poloinvalidná osoba. Robia stresy totálne na ňu, telefonáty a tak ďalej, množstvo falošných nikov, útokov na nich, dehonestácia, zosmiešňovanie. A tak to, čo si dovoluje, úplne úžas. Úžasné je aj to, že oznámili to rakúskej polícii, ktorá to nerieši, nemá o to záujem sa o to zaoberať. Asi to necháva na slovenskú políciu a táto tiež nemá záujem riešiť. Toto je taký obraz toho, že robia násilie na skupine obyvateľstva. Snažia sa doslova priviesť ľudí na mizinu. Len za to, že si dovolili byť buď v občianskom tribunáli, alebo dovolili si výrazne sympatizovať s občianským tribunálom. Chorobná posadnutosť, ktorá je úplne mimo. Ja sa pýtam, príklad teda poviem, že ja napríklad nemám rád slniečkárov, liberálny korporativizmus, ktorý tu presadzujú, kapitalizmus, ale rozhodne by som, moja výchova mi nedovolí, aby som napríklad týral niektoré z týchto osôb. Jednoducho dám im najavo môj názor na nich a tým to pre mňa končí. A keď môžem, tak zverejním údaje, že toto a to som nespokojný, tu je porušené to a tak ďalej. Ľudia, dajte najavo svoj nesúhlas. Ale k týraniu, rozbitiu vzťahov, prenasledovaniu, mučeniu doslova, tak toto to mne osobne moja výchova nedovolí, pretože som na úrovni. Keď to zhrnieme, celé tieto ich pôsobenia, šalenia úplne, keď to zhrnieme, tak jednoducho môžem povedať, že som hrdý na to, ako som žil. Som hrdý na svojho kolegu Jozefa Klániho. Som hrdý na mnohých členov občianskeho tribunálu, lebo v čom nás nevedia poraziť, to je pravda. Oni musia klamať. Oni všetky tie, že som bol agentom, s Kočnerom a tak ďalej, všetko museli povymýšľať, aby ma znemožnili. Lebo v mojom živote nenašli nič takého, že by povedali ľudia, ten Laurinec, to je svinia. Tak ako vieme nájsť na politikoch, že tam spreneveril to a tak ďalej, tam si užil sexuálne alkohol, drogy a tak ďalej a tak ďalej. Na mojom synovi, na mne, na Jožkovi Klánim, nevedia nájsť nič také, čo by dokázalo, že občiansky tribunál vedú ľudia odpadoví. A tým pádom vypovedajú nielen o nás, ale o sebe. O sebe hovoria, akí sú to chorí ľudia. No, keď to zhrnieme tak presne tak, ako je tam uvedené, aký typ ľudí to je v tej forenznej psychiatrie, tak tam je vlastne uvedené, aké typy, a ja môžem len dodať, že skutočne sú to ľudia, ktorí sú vyslovene chorí. Ich treba izolovať od spoločnosti, pretože
Oni sa doslova vyžívajú na tom, doslova možno onanujú na tom, keď majú pocit, že príklad Laurinec trpí, alebo Klány trpí. Teraz sme vymysleli to, tak sme mu dali a tak ďalej. Len vo mne sa sekli, ja som robil v base a ja som aj učiteľom. Ja som bol naučený a pripravený na kadečo, takže na mňa to neberie, nezaberá. Idem svojou cestou a som im povedal, čakám, až sa spravia chyby a potom budem lovec. A to som povedal áno, ale nepredbieham, poviem na konci, čo mienim spraviť a čo vyžadujem. Takže jednoducho títo ľudia sú skutočne chorobne narušení. Ako môže byť niekto normálny človek žiť v tom, že spravím tak, aby on strašne trpel? Čím viac trpí, tým som nadšenejší. Tým mám fantáziu, tým som spokojnejší. Venujem celý svoj čas tomu, však predsa príklad výroba takého videa, rôznych tlačovín, tých samolepiek, čo robili a tak, tak to všetko je čas, stojí peniaze. A oni majú na to čas? To znamená, nie sú to ľudia, ktorí by boli viazaní chudobou, že by museli chodiť ešte do druhej roboty a tak. Sú to ľudia, ktorí sú z vyšších vrstiev. Skazení, hnusní, pretože sa naučili mať peniaze len na to užívať si a znásilňovať ostatné všetko, čo mi nesedí. K ich charakteristike ešte ale prídem. Vrátim sa k polícii. Toto všetko som oznámil na polícii, pretože mal som síce IP adresy, ktoré by boli platné, tak asi ako je platná voda v kolene na Sahare, pretože provider, ten, kto poskytuje služby, nedá hocikomu identitu, kto je schovaný za tým. To jedine dá polícii. Vysvetľovať im, providerovi, že polícia je nelegálna a tak ďalej, to je zbytočné, to nemá zmysel. Takže musel som sa obrátiť na políciu a jednak druhá vec, keď ich platíme, tak teda nech robia aj to, čo majú robiť v zmysle ústavy. Ale oni nespravili. Oznámil som im trestné činy tieto. Výsledkom bolo, že sa to sprvo naťahovalo na policajnom zbore, kde Rochovský takisto prišiel k výbornej myšlienke, ako aj títo, že vzhľadom na to, že nebola zistená škoda, tak sa nejedná o trestný čin. Podobnému narušenému vývodu prišli dvakrát aj v policajný zbor v Dúbravke, a to menovite Zechel a Slobodník. Tu mám od nich kapitán magister Robert Zechel, pri ktorom právny systém zdechel. Tak a ešte Slobodník, neviem, už akú, teraz nemám po ruke, akú mal hodnosť aj titul. Ale sú to ľudia, ktorí by mali byť vzdelaní. Teraz, keď vám prečítam určité veci, tak je to v šoku. Tak v prvom rade, tak ako Rochovský, tak aj Zechel, aj Slobodník prišli k tomu, že trestný čin nenastal, lebo neprišla škoda, napríklad s tým detským porno. Tak to je úplný úžas. Títo, teraz odmyslíme si, že subjekt, subjektívna stránka, objekt, objektívna stránka. Povedané je jednoducho, keď je nejaký útok, to čo ústava chráni, a to chráni hlavne tri okolnosti, život, existenciu, zdravie a majetok. Keď je tu nejaký útok, ktorý znamená likvidáciu toho, tak je to v podstate trestný čin. Takže tu sa nebudeme baviť o tom, či bola spôsobená škoda alebo nie. No a ešte máme samozrejme to rozšírené ďalej, keď sa nejedná len o to, ale je to ohrozenie spoločnosti a tak ďalej, vývoj a tak ďalej, tak to je tiež trestný čin. Takže podľa týchto mudrcov, týchto uniformovaných
idiotov Európskej únie na Slovensku. Trestným činom je len, keď je škoda. Takže ten, čo hajluje, nie je trestný čin. Lebo akú škodu spôsobil, že? Idiot, Rochovský, Zechel, Slobodník, s titulmi, titulovaný Pako. Aký je tam, aká je tam škoda? Takže môžeme hajlovať? Môžeme mať hákové kríže na sebe načmárané? Aká škoda vznikla? Uniformovaní idioti. Čo robia vôbec si to v zbore? Vyhodiť a vrátiť všetko a stíhať ich za nadržanie a schvaľovanie trestných činov. No dobre, tak poďme sa pozrieť na to, ako bolo. Zajímavé je, že ja som podal trestné oznámenie za seba. Len som uviedol, že okrem iného je násilie na skupine obyvateľov, ktorí sú zaradení v občianskom tribunáli a patria do občianskeho tribunálu, alebo sú sympatizanti. Odrazu sa to celé zmenilo na to, že bolo posudzovaná moja osoba a občiansky tribunál. No a teraz počúvajte, čo ten uniformovaný somár Zechel napísal. Členovia tejto skupiny si svojvoľne a predovšetkým mylne vysvetľujú Ústavu Slovenskej republiky. Pričom neuznávajú ani referendum vstupu SR do EÚ, parlamentné voľby a ani prezidentské voľby, nakoľko sa mylne domnievajú, že ak sa volieb nezúčastnila aspoň polovica všetkých oprávnených voličov, voľby nie sú platné. Toto vám napíše človek, ktorý získal, neviem, za aké úplatky kapitána a magora, magistra, aby si dal pred meno Robert Zechel takéto tituly. Tak, tento tvrdí, vzdelaný človek, že voľby sú platné, keď sa zúčastní menšina oprávnených voličov. Takže toto je úplná nádhera. A umilne si vysvetľujeme ústavu. On je odborník na tú ústavu. Takže keď je tu napísané napríklad voľby prezidentské, že kandidátom, za prezidenta je zvolený kandidát, ktorý získa nadpolovičnú väčšinu platných hlasov oprávnených voličov, je tu napísané priamo nadpolovičnú väčšinu platných hlasov oprávnených voličov, tak my si mylne vysvetľujeme, že tí nadpoloviční väčšiny, tá nadpolovičná väčšina musí byť nadpolovičná. Pravdepodobne podľa neho aj 20% spĺňa kritérium nadpolovičnej väčšiny. Tak takéhoto magora, idiota v uniforme, ktorú si oblieka neprávom, mal by si obliecť inú uniformu a nemá čo robiť v zbore, pretože prisahal na ústavu a pošliapavá ústavu, nedodržuje ústavu, tak vyzývam ministerstvo vnútra, aby prehodnotilo pôsobenie a generálnu prokuratúru, ktorá takisto. Takže ďalej nás dáva, že hlavnou činnosťou tejto skupiny, hlavnou činnosťou je navštevovanie rôzne verejné inštitúcie, štátne orgány, vyvolávanie konfliktu, nahrávanie si takéhoto konania na kameru, zverejňovanie, blablabla. Neuznáva políciu Slovenskej republiky a ďalšie orgány činné v trestnom konaní, no tak ich máme uznať za toto, za tieto výplody, nakoľko ich považuje za represívne orgány Európskej únie. Takže plne dokázal, že nie sú represívny orgán Európskej únie, ale Slovenska. Ďalej uvádza, že občiansky tribunál požíva veľmi nízky stupeň vážnosti. On robil prieskumy. Vrátanie jej členov. No však áno, keď do nás kopu útočia a tak ďalej, tak to a beztrestne, tak to je dôkaz. Medzi ktorých osoba oznamovateľa nepochybne patrí.
Takže ja požívam veľmi nízky stupeň vážnosti. Čo to znamená? Čiže keď podľa tohoto uniformovaného magora prisprostého, amorálneho, tak keď nejakú ženu znásilnia, tak najskôr budeme ju posudzovať, aká je to osoba, a keď zistíme, že ju ľudia nemajú vo vážnosti, tak ju znásilňujte. Tak nebudeme to ani riešiť, že? Zechel, kapitán, magister Zechel. Gratulujem. Gratulujem policajnému zboru takémuto uniformovanému idiotovi. Ďalej tu uvádzam, že často vykonávajú útočné, často aj vulgárne slovné napádanie predstaviteľov verejných orgánov a tak ďalej. Tu mu prekáže, že sme vulgárni. Tu keby som ukázal na druhom mieste, môžem to ináč skopírovať, preposlať tým aj na ministerstvo, aj tým inštitúciám a tak ďalej, tieto výplody narušeného človeka v uniforme. Tak odrazu, keď tzv. Melež a títo sú vulgárni voči nám, to je v poriadku. To tam vôbec, to berie, že to nie sú fakty, lebo to bolo vulgárne. Čiže nedá sa to napádať, lebo to nie je fakt. Je to vulgárne vyjadrenie. To je v poriadku. Ale občiansky tribunál, keď používa vulgárne napádanie orgánov a pritom aké vulgárne? Aké vulgárne? To, že my povieme niekomu, že je nelegálny, nelegitímny a tak ďalej, tak to je vulgárne. No, jedine tuto som na tohoto Zechela použil, áno, idiot a somár a tak ďalej, pretože si to zaslúži. No a najkrajší je záver tohoto odstavca. Veľmi pravdepodobné, že väčšina verejnosti berie činnosť občianskeho tribunálu s rezervou, avšak agresivita, vulgárne vyjadrovanie, ktoré je často zobrazované na videozáznamu, môže u niektorých osôb vzbudiť aj potrebu útočiť na členov združenia. Oznamovateľ teda musí rátať aj s určitým stupňom kritiky zo strany verejnosti. Takže šírenie detského porna, to je kritika zo strany verejnosti. Spravenie z môjho syna geja, pourážať ho a tak ďalej, to je kritika verejnosti. Snažiť sa urážať, nadávať, najvulgárnejšie, ponižovať, prenasledovať, to je kritika zo strany verejnosti. Podľa tohto, no neviem, nájsť už normálne slušné slovo, ktoré je. Najväčší humor je tu, že napadol som to okresná prokuratúra Bratislava 4, prehodnotila moje vyjadrenie, ktoré som mal k tomuto výgrcu, právnického výgrcu, za ktoré by sa mal hanbiť dokoľvek. A Judr Remik Kubička rozhodol, že vracia späť a policajný zbor musí to znovu prehodnotiť a riešiť to ako trestný čin. No, na ďalšie som už nemal nervy, pretože ja aj vlastne späť, áno, dal som to znovu, a znovu sa ohlásil druhý odborník, slobodník z policajného zboru, ktorý skoro to isté odpísal, len pomenil slovosledy a tak ďalej. A znovu zhodnotil to isté, že všetky tieto trestné činy sú len priestupky. Takže už som ďalej nemal chuť sa naťahovať písomne, vyčerpávať neúčinné prostriedky, preto ich robím teraz. Oboznamujem verejnosť s tým, čo sa tu dialo, čo sa tu deje. Takto vyzerajú bežné schránky. A toto je naša schránka, ktorá bola polepená, nedalo sa to ľahko odstrániť, zničená. Toto je tiež ich vizitka, obrázok s menom a samozrejme texty.
rasista, petolízač, konšpirátor, nula, zbabelec, fašista, pokrytec a tak ďalej. A tu nalepené zničená dopravná značka. Ešte cirka 50 metrov od nás. Ešte tu je stopa po polepení. Nestačilo im polepiť vchod, schody, výťah, schránky, dopravné značky. Museli lepiť všade. Stať sa obeťou stalkingu je vysokostresujúca situácia, pri ktorej sa kumulujú, zhromažďujú negatívne pocity nielen zo samotného prenasledovania, straty súkromia, ale aj z nepochopenia okolia. V dôsledku uvedeného sa objavujú pocity bezmocnosti, sebaobviňovanie, často sa rozvíjajú psychoreaktívne, úzkostno-depresívne stavy alebo psychosomatické poruchy, teda problémy so spánkom a tak ďalej. Niekedy najmä pri dlhšie trvajúcom prenasledovaní sa diagnostikuje posttraumatická stresová porucha. Teda nastane trauma a po nej nastáva stresová porucha. V prípadoch, keď správanie stalkera so zachovanými rozpoznávacími a ovládacími schopnosťami naplní skutkovú podstatu trestného činu nebezpečného vyhrážania, má veľký význam aj samotný trest. V tomto videu oznámenie o tom, že žiadam osobu, ktorá si hovorí ombudsmanka, žiadam rezort, ktorý si hovorí ministerstvo vnútra, generálna prokuratúra. A takisto poslancov, hlavne z brannobezpečnostného výboru, ktorí majú za úlohu sledovať orgány činné v trestnom konaní a iné tieto zložky, ako to konajú, aby v tejto veci zasiahli a vytvorili, pretože ani NAKA, nádherná NAKA, nechce konať tom. Mám kolegu Milanka Mikoviča, na neho takisto útočili, pretože jeho dcéra si zobrala za muža občana z Afriky. Ale normálne slušný človek, pred rokmi spolu uzavreli manželstvo, postavili si dom v Rakúsku, normálna rodina fungujúca. On uvaroval Milanka Mikoviča pred migrantami. On ho varoval, preto Milanko Mikovič aj natočil tie videá. A predstavte si tieto embryonálne výplachy, títo narušení psychickí jedinci, ťažko chorí, tak tí útočili na neho, že takýchto černochov sluhov potrebujem aj ja a tak ďalej. Všetko poslal Milanko Mikovič a išlo to aj na NAKU. NAKA vyše roka, skoro dva, nekoná. NAKA na to kaká. Ten, kto hajluje nepohodlný, toho budú riešiť. Ale toto rasistické útoky, ktoré oni spravili, ticho. Nerieši to NAKA. Máme dôkazy, páni, ktorí ste tam. Máme dôkazy, že NAKA toto nerieši. Hajlovať bude riešiť. Alebo Mazúreka a ďalších, alebo že napadne Tibora Eliota, Rostasa a podobne. Ale týchto nebude riešiť. Tých nechá voľne pôsobiť. Ja som sa rozhodol rozposlať to a vyzvať, aby okamžite do jedného mesiaca, 30 dní im dám na to, aby vytvorili tlak na OČT, orgány činné v trestnom konaní, ktoré sú skôr OČN, orgány ONČ, teda ONT, orgány nečinné v trestnom konaní, aby spravili, ak nespravia, upozorním znovu, že po
30 dňoch použijem to, čo mi dáva ústava, článok 32 a 25. 32. A sú vám odopierané demokratické práva? Sú odopierané demokratické práva. A voľne povedané orgány, inštitúcie sú nečinné. Máme právo zobrať spravodlivosť do svojich rúk. Nebudeme úplne Harmanom, to jedine keby tu bol Amigo. Na to nemáme odvahu, poviem otvorene, ani vybavenie, zbrane mať a tak ďalej. Ale napríklad poviem bejzbalky alebo ďalšie veci a vyhlásim lov. Našli sme ich doupie, ich brloch sme našli, vieme, kde kto býva. Potom vyzývam po 30. dni polícia Európskej únie na Slovensku, nech sa neopováži tam ísť riešiť. My si to vyriešime. Oznámim lov a pôjdeme si ich uloviť. Deratizovať z prostého potkana, šarhu na debilného psa zoberieme, aj na jazveca nájdeme, na meleša, na týchto nájdeme. A garantujem, že potom za každú urážku, za všetko, za tie videá, jedna rana bejzbalkou. Až prežijú, nech sa páči. Neviem, koľko toho bude, majú toho bohato na rováši. Nech si podelia, kto čo ako má, kto čo nie. A tomu, kto sa mi smeje, že som mrzák, tak myslím, že bejzbalkou 3-4 dobre mierené rany na koleno, uvidíme, ako budeš chodiť ty. Uvidíme, ako budeš chodiť ty. Takže ešte raz zhrňam. Nenechám likvidovať mňa, moju rodinu, občiansky tribunál, a preto znovu opakujem. Do 30 dní vám dávam po odoslaní mailu čas na to, aby ste ukázali, či v tejto veci budete konať tak, že ich zastavíte, že ich budete izolovať od spoločnosti. Tento narušený, arogantný, zbohatlícky, kriminálny odpad nemá čo robiť medzi normálnymi občanmi na Slovensku. Izolujte si ich, lebo ich my budeme izolovať. To vám na to prisahám.